Poďme si spolu zhodnotiť všetky séra, ktoré som skúšala za poslednú dobu. Od najlepšieho až po to absolútne najhoršie. Ja som vždy chcela spraviť takéto tier list video, pretože sama ich rada pozerám a nepozerám ich len čo sa týka kozmetiky, ale v podstate absolútne všetkého. Dnešné kategórie sú od najlepšej po najhoršiu. Absolútny must, to znamená, že to musíte mať doma. Super produkt, to je asi celkom očividné, čo to znamená. Je to v pohode, není to úplne zlé, ale není to úplne skvelé. Také, že ideme nižšie, ak ti tie peniaze nebudú chýbať, tak prečo nie? No a posledná kategória, toto ma sklamalo. Čiže keď som vyslovene nemala dobrú skúsenosť s tým produktom. Pripomínam, dnes sa bavíme len o sérach. Keby som chcela spraviť všetko zo skincare, ktorú vlastním, tak by to bolo absolútne nemožné. Ale ak vás zaujíma hociaká iná kategória, buď zo skincare alebo z dekoratívnej kozmetiky, kľudne mi dajte vedieť a môžeme si spraviť takéto podobné video. Toto je veľmi vhodný nápoj do videa, keď mám mikrofón priamo tu. Let's go. Dala som nahrávať obrazovku, dúfam, že to funguje, pretože ja a moje technické schopnosti sú veľmi chabé. Taktiež som sa presunula tuto dole. Vidíte ma? Ahojte. Tie produkty sú inak úplne random teraz poprehadzované, takže ideme proste sa baviť o prvom, ktoré tam vidím. Snail Mucin od Cosrxu. Toto sérum alebo túto esenciu, zhodneme sa, že všetky esencie a všetky takéto husté tekutiny sú séra, dobre? Aby sme zľahčili túto situáciu. Ak vás zaujíma zloženie produktov, tak budem sa snažiť vám to dávať tuto niekde, aby ste si teda vedeli cca porovnať, že čo sa tam nachádza, či by to mohlo byť vhodné pre vás, či je tam niečo, čo by vám mohlo vadiť. Ja som mala veľmi dlho krém z tejto rady, ktorý je úžasný a povedala som si, že si proste zadovážim aj toto sérum. Kamarátka s tým bola veľmi spokojná, takže mi hovorila, že mám to určite vyskúšať. A tak to teraz používam ako také duo. Je to viac menej niečo hydratačné, niečo, čo vyživí tú pleť, nie sú tam žiadne aktívne látky, ak sa nemýlim. Ja to používam na tie dni, kedy vyslovene viem, že tá pleť potrebuje hydratovať a že proste chcem niečo, čo nie je ťažké, ale čo mi proste tú pleť vyživí a ráno sa zobudím a budem úplne, že glowy queen. Čo môžem povedať z vlastnej skúsenosti je, že keď sa ráno zobudím, tak tá pleť je krásne hydratovaná. Niekedy sa mi stane, že tie produkty, ako keby večer si ich dám a ráno ani neviem, že som niečo mala na pleti, ale s týmto sa zobudím a tá pleť je krásne napapkaná, taká plump, veľmi vyživená. Ja to dávam ako absolútny must. Od značky Medipil mám túto esenciu, ktorá je veľmi zaujímavá svojou formuláciou, pretože je to také bublinkové. Peptidy všetci milujeme, je to zamerané na obnovu buniek, na regeneráciu, takže pre niekoho, kto hľadá naozaj niečo regeneračné. To je viac taký luxury experience. Ja si myslím, že tá cena sa odvíja aj od toho, aké luxusné to balenie je, pretože to balenie vyzerá ako vyzerá, je také ťažšie aj keď ho proste držíte. Čo sa týka skincare, tak ja musím sa priznať, že mne je úplne jedno, aké to balenie je. Napríklad ja milujem značku Ordinary a Ordinary je proste preslavené tým, že absolútne ich netrápi žiadny influencer marketing. Ani obaly nemajú nejaké veľmi atraktívne pre spotrebiteľa, by som povedala. Je to niečo, čo funguje a ten produkt sa predáva ako keby sám o sebe a to je pre mňa najdôležitejšie, čo sa týka skincare, takže ja nepotrebujem mať nejaké fancy, drahé obaly, to tým chcem povedať, ale ten produkt je super, takže asi to aj dám do tej kategórie, že super produkt. Naozaj výborný. Šup! Dámy a páni, tento produkt Smoother Than Ever od značky Skintra, ktorá je teda značka stránky Cosibella. Lord, let me tell you. Let me tell you. Ja viem, že zo skincare je veľmi dôležitá trpezlivosť, aby ste videli, či produkty fungujú, bla bla bla, ale ja milujem, keď produkt instantne funguje a instantne vidíte výsledky. Toto sérum je troška väčšie, pretože je určené aj na telo, aj na tvár a obsahuje kyselinu mliečnú až v 12% zastúpení. Toto sérum si ani nemáte nechávať na sebe dlho, tuším, že po pár minútach sa má zmyť. Ja som si toto vždycky dávala na telo, pretože ja mám odjakživa problém s takou, neviem, či sa to volá jahodová koža, alebo proste, viete, že máte také drsnejšie ruky. Hrozne sa mi to nepáči a preto si to tak kompenzujem, snažím sa používať rôzne peelingy, driapať sa v tej sprche, nech mám tú kožu čo najviac jemnú. Ale musím povedať, že takýto mechanický peeling
vám spraví oveľa menej ako niečo takéto. Toto keď si dáte a po tých pár minútach pôsobenia si to potom zmiete, tak tá pokožka je neskutočne jemnučká, nádherná. Ja tento produkt milujem. Aktuálne ho nemám, pretože som ho vypotrebovala, musím si zadovažiť ďalšie balenie. Toto za mňa jednoznačný must. Ak máte problémy s textúrou, s takou tvrdšou pokožkou, viac nepoddajnou, tak toto je naozaj úžasná vec. Čo sa týka značky Equalberry, tak tam mám zase také pocity, že či nejde viac o ten marketing, lebo istú dobu to bolo dosť promované aj na sociálnych sieťach. Majú krásne farebné obaly, čo sa mne tiež veľmi páči, tie produkty vyzerajú veľmi atraktívne, ale z mojej skúsenosti ja som skúšala teda túto fialovú radu. Vôbec sú to nie zlé produkty, len z mojej skúsenosti to nebolo nič také wow. Dala by som to asi do kategórie, že je to v pohode. Ak vás inak zaujíma táto značka, tak na stránke Cosibela ju majú strašne často v akcii, takže tie produkty sú síce troška drahšie, ale veľmi často ich proste vystihnete aj za normálne ceny. Je to v pohode. It's okay, ako keby. Hej. Nechcem tu nikomu krivdiť, ak sa nezhodneme v nejakých názoroch, tak mi samozrejme napíšte dole, prečo so mnou nesúhlasíte, či náhodou vy milujete tie produkty, ktoré ja nemám rada, alebo ktoré mne nesedli. Každý má tu pleť inú, takže je to úplne normálne. Ja hovorím z mojej osobnej skúsenosti. Ordinary hydratačné sérum s kyselinou hyaluronovou, vynikajúci produkt. Viac menej všetko od Ordinary alebo The Ordinary ja absolútne zbožňujem. Neviem úplne, či by som to mala dávať do absolútny must, ale bolo to skvelé, bol to super produkt. Robí to, čo sľubuje, neobsahuje žiadne parfumácie ani takéto blbosti. Ten obal je veľmi jednoduchý, veľmi praktický. Neplatíte tam alebo nedoplácate si za žiadne sprostosti. Podľa mňa úplne super. Dáme to, že super produkt. Skintra The Maestro Serum, toto je veľmi zaujímavý produkt, je určený pre zrelšiu pleť. Keď som sa rozhodovala, či si mám zadovažiť tento produkt, tak som sa pozerala na to zloženie, lebo pričom je to veľmi atraktívne, ale všimla som si, že je tam pre zrelšiu pleť a hovorím si, že moja pleť je dosť mladá na toto, ale potom som si uvedomila, že vlastne mám 28 a moja pleť už ani zďaleka nie je taká mladá, ako si o nej myslím, takže som si to zadovážila. Toto serum obsahuje naše milované peptidy, takže má za úlohu ako keby tú pokožku tak vyplniť. To serum, aj keď chytíte, tak ono nie je také tekuté, ono je skôr také až želatinové, veľmi také husté, takže naozaj je z neho cítiť, že tá koncentrácia týchto všetkých potrebných látok je tam vysoká a naozaj je to niečo, čo tá pleť tak pekne spapká. Jedna zaujímavá vec, ktorú toto serum obsahuje, je Growth Factor, čo je teda rastový faktor. Tento rastový faktor má za úlohu budovať alebo regenerovať tukové bunky. Ako keby to nielen regeneruje tú pokožku, ale podporuje to aj tvorbu tých nových buniek. Nebolo potvrdené v žiadnych oficiálnych štúdiách, že by to fungovalo. Nejakými oficiálnymi výsledkami to proste není ešte potvrdené. Avšak veľa ľudí, čo sledujem a čo to používajú a čo naozaj hovoria, že s tým majú skvelé skúsenosti, tak ich pleť vyzerá úžasne, takže z tohto dôvodu toto používam. Nepoužívam to ale tak často, aby som ešte vedela na toto dať nejaký výsledok, pretože ak som to správne pochopila, tak tie výsledky s týmto rastovým faktorom trvajú aj pár mesiacov, takže naozaj treba tie produkty používať pravidelne. Tento rastový faktor nájdete aj v nejakých sérach od The Ordinary, som ich videla napríklad vo viacerých produktoch. Som si istá, že to je i v inom zastúpení, takže treba si to proste naštudovať, ja som nie zase nejaký odborník, ale toto je naozaj super produkt. Aj by som ho dala do kategórie absolútny must, ale aktuálne tam není v mojom rankingu, takže dáme ho na super produkt. Ja som si práve uvedomila, že pri tom Medipil sére alebo pri tej esencii som vlastne vysvetlila všetko to, čo by sa malo týkať tej zelenej kategórie, že ak vám tie peniaze proste nebudú chýbať, tak je to super produkt, lebo naozaj to tak je, ak vám tie peniaze proste nebudú chýbať, super produkt. Ja som úplne zabudla na tú kategóriu. Zatiaľ tu všetko chválim, BTF. Toto sérum od Trimay, Lactobiome Ampoule, som zdedila po kamarátke, pretože mi hovorila, že s ním nie je spokojná. Neviem, či jej vadila tá textúra, lebo je to troška také slízkejšie. Je to veľmi podobné ako ten Snail Mucin od Cosrxu, také proste naťahovacie slízke, ale ja som s týmto sérom tak spokojná. Používam ho tak 2-3 krát do týždňa a je to absolútne úžasný produkt, len
nevidím ho na svojich obľúbených skincare stránkach. Je akože dostupný na nejakých e-shopoch, ale na tých mojich obľúbených konkrétne nie je. Videla som ho, ale tuším, že rozmýšľam, či to bola teta alebo 101, ale tuším, že to bola 101. A to som bola veľmi prekvapená, že som ho tam videla, takže dúfam, že tam teda je permanentne a že keď sa mi minie, tak si ho môžem dokúpiť. Ja som s ním veľmi spokojná, krásne mi hydratuje pokožku a mám pocit, že vždy, keď ho zaradím do tej večernej skincare, tak je úplne jedno, aké produkty si ja dám potom, či si dám ešte na to nejakú masku alebo nejaký krém, úplne jedno, ale vždy tá pleť je úplne úžasná a taká vypnutá, krásne hydratovaná, keď sa ráno zobudím. Ja som s týmto extrémne spokojná, takže toto je môj must, prosím pekne, ďalší. Tuším, že som inak toto sérum ani nevidela u žiadnych influencerov. My sme fakt taká malá komunita v porovnaní s inými krajinami. A ja si myslím, že tým, že niekto vyskúša produkt a odporúča ho, tak si ho kupuje viac a viac ľudí a odporúča ho a tým pádom ako keby máme takú skupinku produktov, ktoré sú trendy a všetci odporúčajú vlastne istú dobu to isté. A ja sa úplne nečudujem, akože ja tiež, keď vidím, že niekto odporúča produkt, tak si ho kúpim, pretože verím tej osobe alebo teda tej influencerke. Len to je tým, že máme takú malú komunitku, čiže ja mám pocit, že u nás sa stále odporúčajú ako keby tie isté značky alebo tie isté produkty. Takže musím ako keby aj ja si pripomínať, že troška mám vystupovať z tejto komfortnej zóny a skúšať možno značky, ktoré poznám menej, ktoré možno ľudia neodporúčali, pretože potom furt kúpujem to isté. Toto Medicube PDRN, akože všetky tieto Medicube produkty sú skvelé, ak má na to niekto budget, tak prečo nie? Asi by som to aj dala do tej kategórie. Sú produkty, ktoré keď vyskúšam, tak si hovorím, že ty kokos, okamžite si to potrebujem skúpiť alebo objednať, lebo ja bez tohto neviem žiť. Toto sérum by som tam asi nezaradila. Ale zase keď tak nad tým rozmýšľam, tak není to úplne také, že keď vám tie peniaze nebudú chýbať, tak prečo nie? Lebo není to prečo nie, je to dobrý produkt. Biba, prečo si proste tie kategórie neoznačila 1, 2, 3, 4, 5? Dáme to, že super produkt. Lebo je to super produkt. Keby to dám do kategórie je to v pohode, tak to by zase nebola pravda, lebo je to super produkt. Takže je to super produkt. Toto sérum od K-Secret, ktoré obsahuje aj retinál, je taktiež úžasné. To zloženie tohto produktu je fenomenálne. Taktiež viete si k tomu zadovážiť celú radu. Ja som na túto radu influencela už viacero ľudí aj v mojom okolí. Je veľmi dôležité, aby ste teda toto používali pravidelne, ak tam chcete vidieť nejaké výsledky v minimalizovaní alebo v vyplňaní nejakých drobných vrások a tej textúry pleti. Dávame to na absolútny must, lebo je to geniálny produkt. Toto je ďalší produkt, na ktorý som sa nechala influencnúť všetkými influencerkami. Mňa jediná vec, čo troška mrzí, je to, že keď baby zdieľajú produkty, tak zabudnú ako keby povedať, že pre aký typ pleti je to vhodné, alebo aký typ pleti majú, lebo to je veľmi dôležitá informácia. Teraz nehádžem všetkých do jedného vreca, hej, len z tých recenzií, čo som videla ja, tak nikde nebolo povedané, že toto je čisto na suchú pleť a ja trúbka, keď som si to potom objednávala, tak taktiež som to tam nejako nevidela, že to je pre suchú pleť, lebo som bola taká zachvatená všetkým tým hypom. Toto je čisto pre suchú pleť. Prosím vás, ak máte masnú pleť, toto pravdepodobne milovať nebudete. Je to dosť mastné. Mne to strašne vadí. Aj napriek tomu, že je to taký ľahučký mist, tak na mňa je to strašne ťažké. Není to vyslovene, že by sa mi upchávali z toho pory, ale všímam si, že sa pod tým viac potím, takže toto asi ide do kategórie toto ma sklamalo, avšak je to skvelý produkt pre suchú pleť určite, len pre moju zmiešanú pleť vôbec. Hovorím, je to super produkt, len na tvár mi je to strašne veľa. Je to proste strašne mastné na tvár. Exfoliačné sérum alebo esencia, ako to nazvať, od Cosrxu. Toto je jeden z prvých produktov, ktorý som skúšala od nich. Skvelý produkt. Dala by som to asi ako super produkt, lebo všeobecne som skúšala už viacero týchto exfoliačných, aj tonerových tamponíkov, aj tonerov, ktoré mi tiež v podstate robia rovnaký efekt. Ide tam o tú chemickú exfoliáciu. Neodporúča sa to používať každý deň, ale tak 2-3 krát do týždňa je to fajn. Ja mám hrozný problém s týmto v okolí môjho nosa, pretože mám široké pory, tým, že tá T-zóna je proste masná, tak it is what it is a tie pory sa často upchávajú, často mám teda čierne bodky, potrebujem to stále nejako čistiť a presne tieto produkty sú na to, takže okrem hydratácie sa vždy snažím mať aj niečo takéto v tej rutine. Super produkt,
nemám mu čo vytknúť. Skin 1004 Madagascar Centella Ampule. Taktiež som bola influencnutá na toto, keď okolo tohto bol obrovský hype. Teraz mám pocit, že o tom skoro nikto nehovorí. Není to zlý produkt, len ako keby robilo to také bare minimum. Z tej mojej skúsenosti ja som to teda celé dopotrebovala. Používala som to pravidelne. Ja mám pocit, že možno od tejto značky potrebujem vyskúšať nejaké iné séra, pretože oni majú ich rozhodne viac, každý je teda zameraný na niečo iné. Zase nehovorím, že ono to nefunguje, ono to určite niečo v tej pleti robí, len pocitovo ani neviete. Prišlo mi to podobné ako nejaký hociaký hydratačný tóner, ktorý mám, takže za mňa, ak vám tie peniaze nebudú chýbať, tak prečo nie? Otherwise, it's not so special. Ja som sem zaradila aj toto Maybelline Grippy Serum, aj keď to nie je úplne skincare, je to niečo ako skincare / primer, ale volá sa to sérum, takže je to tu. Ak sledujete moje videá, tak vy viete, že ja milujem tento produkt. Ja si ho v poslednej dobe dávam vždy, keď idem proste robiť make-up. Málo ktorý produkt si vyčlením tak, že ho používam pravidelne, pretože ja v kuse niečo striedam, v kuse niečo skúšam. A ja primery nemusím, ale toto je krásna formulácia. Je to presne také sérum, je to krásne tekuté, ale ostane to troška také lepivé, takže ak si robíte full face make-up, krásne to vyplní miesta, takže ten make-up vám nebude nikde zaliezať a aj ho tak teda upevní k tej pleti. Za mňa je to proste úžasný produkt. Toto sérum od Skintra, Ceramide Cuddles, má to inak strašne cute názov. A ono to troška aj vystihuje to, čo ten produkt robí, pretože toto si dávam vždy, keď mám pocit, že moja pleť je podráždená, alebo že som to proste prehnala s niečím. Toto obsahuje ceramidy, obsahuje to pantenol, takže má to také upokojujúce účinky, zároveň hydratačné, nemá to žiadnu parfumáciu, je to krásny produkt. Je to niečo na hranici s ako keby nejakým mliečkom alebo krémom, takže nedávam si to napríklad každý deň, ale siaham potom, keď potrebujem tú pleť nejako regenerovať alebo keď ju potrebujem upokojiť. Takže za mňa super produkt. Nemôžem povedať, že je to v pohode, lebo to by som klamala, je to super produkt proste. Takisto Komedo Killer, ja to rovno dávam do tej kategórie super produkt. Je to veľmi podobné ako tá Blackhead Power Liquid od Cosrxu, ktorá je hneď tuto vedľa. Pri pravidelnom používaní vám to krásne vyčistí pory, odstráni čierne bodky, len opakujem, treba to používať teda iba párkrát do týždňa, nie každý deň, aspoň zo začiatku, pokiaľ si vaša pleť na to nezvykne. Ale ja si myslím, že aj potom nevidím úplne dôvod používať tieto chemické peelingy každý deň, že aj keby si tá pleť zvykne, tak ako radšej by som to proste častejšie hydratovala. Ja neviem, ja som nie úplne expert, to je môj osobný názor. Toto sérum od Ordinary je tiež také upokojujúce. Ono obsahuje v podstate všetky látky, ktoré ako keby pleť potrebuje, pokiaľ naozaj potrebuje sa zregenerovať. Radila by som to do tejto upokojujúcej regeneračnej kategórie, ako napríklad to Ceramide Cuddles od Skintra, ale toto mi napríklad vyhovuje troška viacej ako tá Skintra, pretože je menej také krémové, je menej masnejšie, je to naozaj viacej také séroidné. Len jediný downside tohto produktu je, že je ružové, tým, že obsahuje nejaký konkrétny vitamín B, ktorý má za príčinu toto sfarbenie, ale tak akože nehnevám sa, hej, pokiaľ tam ten vitamín je a pokiaľ robí to, čo má, tak sa potom nehnevám. Len aby ste s tým rátali, je to ružové sérum a budete rúžové troška, ako také malé prasiatko. Takže je to niečo, čo chcete používať skôr na večer, alebo v naozaj malej koncentrácii, keď už teda ráno, ja to dávam večer a som teda vždycky potom troška rúžová, ale akože nevadí mi to, na vankuši to nemám ani nič. Ja to teda dávam zase do kategórie super produkt. Babi, toto peptidové sérum od Cosrxu, na to, aké je veľké, ono má až 150 ml, je to také väčšie balenie, tak akože tá cena je podľa mňa v porovnaní s inými sérami, ktoré sú oveľa menšie, super. Moja pleť je potom to strašne happy. Ja by som to opäť prirovnala k tomu séru od Trimay, s ktorým som taká spokojná, že vlastne vždy, keď toto mám v tej svojej rutine, ja si to väčšinou dávam na začiatok, pretože je to také ľahšie sérum, je to skôr, nie je to úplne vodička, ale je to také veľmi, veľmi ľahučké vodové sérum, tak ja si na to ešte potom dávam nejaký krém alebo nejakú masku, niečo proste, čím to ešte uzamknem, to v podstate robím vždy s akýmkoľvek produktom. Toto funguje na moju pleť excelentne, viac menej instantne už tam máte tie výsledky, pretože cítite, že tá pleť je krásne hydratovaná. Kľudne to môžete používať aj ráno, pretože je to veľmi ľahučké. Za mňa je toto úžasný produkt a ja keď toto spotrebujem, tak si to asi kúpim znova, pretože
Myslím, že mi to aj bude chýbať, takže absolútny must za mňa. Ak hľadáte niečo cenovo dostupné, hydratačné a univerzálne, toto je podľa mňa ten produkt, pretože nezaťažuje to, není to mastné, je to ľahučké, nemalo by to ani upchávať pory, pretože nevidím dôvod, prečo by to upchalo pory. No a zahrnula som tu aj sérum od Balej. Toto ma vyslovene nie, že sklamalo, lebo je to hydratačné sérum, takže ani som od toho nemala nejaké vysoké očakávania, ale dala by som to do tej kategórie, že je to v pohode, za tie peniaze, akože why not, ale nečakajte od toho nejaké zázraky. Dajte mi vedieť, či vás zaujal nejaký produkt z tej kategórie absolútny must, to ma veľmi zaujíma. Ak máte inú alebo podobnú skúsenosť s niektorým z týchto produktov, tak mi určite dajte vedieť. Myslím si, že čím viac názorov, tak tým samozrejme lepšie, každý má tu pleť inú, takže je úplne normálne, že sa niekedy nezhodneme. Toto bola teda kategória séra. Ak vás bavilo takéto kecacie video, máte ich radi, tak mi určite dajte vedieť. Ak by ste chceli vidieť nejakú inú kategóriu, či už skincare alebo dekoratívka, tak aj to mi dajte vedieť. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite dať like, ak ma ešte chcete vidieť, tak aj odber. Majte krásny deň alebo večer a ja dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.